Volám sa Denisa Šulcová, pracujem v T-Mobile na pozícii manažérky a mám na starosti korporátnu komunikáciu. Pre mňa úspech rovná sa šťastie, to znamená úspešná, pokiaľ som, tak len v takom prípade, ak som aj šťastná. Lebo ak by som aj mala nejaký úspech a nebola by som v tom šťastná, tak by som to tým pádom nerobila. Viem, že som dosiahla veľa úspechov v mojom živote a nie je to len úspech v práci, ale je to aj úspech v tom, že mám zdravú rodinu a že sme všetci spokojní a šťastní. V prvom rade si treba povedať, aký mám cieľ a čo všetko pre ňu musím urobiť, a či som schopná to všetko pre ňou urobiť. A v druhom rade veľa energie, a veľa snahy, šikovných a dobrých ľudí okolo seba, od ktorých sa môže učiť, a potom kúsok šťastia.